Ránko, žienky moje, dobré ránko. Čapiky moje. No, taký rýchly update na túto nočnú masku. Včera som ju použila prvýkrát. Vidíte moja pleť? Čistá. Žiaden filter, absolútne, že žiaden filter nemám. Čistúčka tvár, hebúčka, som tu mala aj známky po akné, ja neviem, čo sa stalo, vážne. Je to lacná maska nočná od Revil probiotiková. Čiže to znamená, že vám v noci tú pleť ošetruje a lieči. Odporúčam ju ženám alebo dievčatám, ktoré trpia akné, masnou pleťou, čierne bodky, upchané pory. Tá maska má viacero účinkov, je cenovo dostupná a informácia nie, nerobím reklamu teraz nikomu, ja som si tú masku zakúpila za svoje vlastné a neľutujem. Dá sa zakúpiť na Pinkpande, na Notine, proste všade. Ja už teraz nepotrebujem na svoju pleť prakticky nič, žiaden ten BB cream ani nič, bo vonku je teplo. Takže idem sa umyť, idem si urobiť svoju dennú rutinu. To je asi všetko. Tak, tvaričku som si umyla a ideme na môj každodenný taký rituál. Ako prvé SPF 30, La Roche-Posay a denný hydratačný krém od Revitalized L'Oreal. Ako prvé použijem svoje SPF, lebo ako každý vie, chráni to pokožku pred vonkajšími vplyvmi. Najlepšie je od 30 hore, ja mám 30, 50 sa mi minula, takže tak, 15 to je extrémne slabá. Tento sa pekne vplyva do pleti. Má takú úžasnú, takú krásnu vôňu to má. A po tej maske vážne, dievčatka, vážne to je asi niečo top. Ako ďalší klub použijem La Roche-Posay, lebo to tak isto. Je to ošetrujúca maskička, ktorá bráni aj tvorbe akné, obchádzanie po poroch. A ako viete, keď skúšate veľa tých make-upov, tak časom prídete na nové veci a napríklad aj na to, že na niektoré zložky máte alergiu alebo vám škodia nejako pleti. Že treba trošičku počkať, kým sa tieto dve krémy strebajú do pleti a nakoniec už použijem iba svoj denný krém hydratačný, aby moja pokožka bola stále hydratovaná a hebká. Tak, nezabudnem na krk. My po 30 že samozrejme krémujeme aj krk. Tak, keď už toto všetko mám, všetko sa hneď zapilo do tváričky, použijem už iba svoj lip glossček. To je sérum, nie lip gloss, no, od značky Miami Makeup, Miami Beauty. Toto sérum zanecháva pery celý deň hydratované a hebké. Tak, pleť je hydratovaná, glowy.